Takže čaute, zdravím vás pri mojom natáčaní nového let's playu z hry Shakes and Fidget. V prvom rade sa chcem poďakovať za všetky lajky, za videnia, za odbery na YouTubeku. Veľmi si to vážim a robím to pre vás. Tak dúfam, že vás aspoň kúsok pobavím. Tak chcem sa vám pochváliť, dneska som konečne dal Gremlina a už to bolo super, lebo mi padol tento epic konečne a je úplne ako stavaný na mága. Takže super. Poďme sa pozrieť, čo máme nové v mágii. V čaroobchode nemáme nové nič, nevadí. Čo skrývajú zbrane? Stále nič, nevadí. Pozrieme sa stajňa. Wow, skoro som to zlakol. Tak tu radšej nie, zverinec necháme na niekedy inokedy. Tak poďme do arény a mám tu vyhliadnuté jedno hráča, ktorý stále padá z neho 26 goldov, tak dúfam, že to vyhráme a dostaneme nejaké goldíky. Takže čup. Tak to sa mali vyhrať, áno. Podľa predpokladov. A poďme sa presunúť na českú S3. Tak sme tu, ako ste si mohli všimnúť. Od minulého dielu sa tu nič nepohlo. Akurát, že som si dneska predložil jeden elixír. Kúkneme, či nemám niečo nové. A tento elixír by bol super, keby mám toľko goldov. Mám iba 35 000, čiže nemám dostatok, nevadí. A v zdrojárni tiež nič, škoda, dúfam, že po 12. hodine napadajú také veci, že sa z toho ráno tu poserem. Takže poďme skúsiť nejakú tú arénu. No, poďme na Luisisa, aj keď podľa mňa ho nezabijeme, ale za pokus to stojí. Škoda. Prehrali sme, to patrí tiež k hre. A toto je z nášho let's play všetko. A zdravím vás ešte raz, Need Max. Hrajte SF-ko a kúkajte videá. Ak sa vám to páčilo, dajte like, ak nie, dislike. Ak sa vám to páčilo a páčia sa vám aj ďalšie moje videá, tak dajte odber a budeme obidvaja šťastní. Takže toto je všetko. Ja vás zdravím a čaute.